operujúci v našom brankovisku. Juraj Mikuš už je na ľade a práve v tej chvíli prichádza gólová strela Ondřeja Nemca. Prehrávame 0-1 po českej využitej presilovke, po veľmi hektickom úvode stretnutia, ktorý bol plný vylúčení a doplatili sme na to gólom Nemca. Aspoň berieme to, že Mikuš bol na ľade a skončil sa teda aj Marinčinov trest a snáď už sa teraz bude hrať 5-5. Maštatar v zápäti zachránil pásmo Miklíkova, strela, gól! Vyrovnané 1-1 po strele Miklíka. V presilovke to našim nevyšlo, ale trko zabojoval Tomáš Tatar a Miklíkovi konečne sadla tá jeho švihovka, ktorú má fantastickú. Bola to výborná strela, ja som sa už bál, že bude ťahať puk ešte do backendu, aby si vylepšil pozíciu, aby nejakým spôsobom to ukludnil. Ale strieľal, možno, že Salákovi šéf trošku slonil vo výhľade a ten puk si našiel miesto a zapadol za Saláka. Prvý gól slovenskej reprezentácie na tomto svetovom šampionáte. Z tohto pohľadu sa mi zdalo, že šéf ešte mierne tečoval ten puk a sme... Miklík krásne skontroloval puk, Réva, ešte narážačka, krásny gól! Viedenský 2-1 po Révajovej prihrávke. Slovensko otočilo skóre v druhej tretine. Čistá jasná prišiel tento gólový blesk Mareka Viedenského, ale tá narážačka Révajovi, ktorý videl už hádam, ako sa Viedenský chystá striedať, ešte nebol ani na ľade a už vedel, že mu prihrá. Jednoznačne tento gól patrí Révajovi, pretože už v strednom pásme potiahol, prihral, nakoniec sa dostal k puku od Miklíka a už proste bol o sekundu dopredu myslením, našiel Viedenského, Salák sa nestihol presunúť a je z toho vedenie nášho týmu 2-1. Ale veľký kredit aj Miklíkovi. V náročnej pozícii ukontroloval puk, dostal ho do pásma a do čistej pozície dal Révajovi a ten už mal tú svoju pohodičku, ten svoj čas na to, aby vymyslel teraz v záverečných minútach riadneho hracieho času a je tu vyrovnávajúci gól Viagra. To sú presne tie momenty, o ktorých sme pred chvíľkou hovorili. Jágr sa nenechal nikým a ničím odstaviť a z úrovne brankoviska vyrovnáva na 2-2, 127 sekúnd pred koncom tretej tretiny tohto zápasu stal vyrovnaný 2-2. Peter Čerešňák sa snažil osobne brániť Jágra. Jágr pred tým gólom odišiel až na ľavú stranu. Čerešňák išiel s ním, tu to všimnite, ako si snažil všímať, tam zakopol. Pol sekundy zostal Jágr voľný, dostal presný pas na čepel hokejky a pomedzi Lacové betóny skóruje a vyrovnáva tento zápas na 2-2. Ondřej Nemec 1+1. On práve adresoval túto prihrávku, ale naozaj tu sa ukázali Jágrove neuveriteľné skúsenosti. Ako si to dokázal načasovať. Áno, pomohlo mu aj to zakopnutie, ale myslím, že aj tak by mal pred Petrom Čerešňákom maličký náskok a zase na strelu z prvej nejaký veľký náskok asi ani netreba. Dajú striedať, púšťajú do hry Naďa Zušatanov. Klepíš a jeho rana, ktorá rozhoduje tento zápas. Jakub Klepíš napriahol do pomerne jednoduchej situácii a po minúte a 50 sekundách končí toto predĺženie v zápase, v ktorom všetky góly padli do jednej bránky, ale po 60 minútach dostal nerozhodný 2-2 náš tým. Získal prvý bod a to nech je pre našich mladíkov výrazné povzbudenie. Tu sa ešte raz môžeme pozrieť na tento gólový okamih. No, myslím si, že sme si nezaslúžili prehrať takýmto gólom, pretože Jano Laco chytal celý zápas výborne. Túto strelu videl, ale pravdepodobne mu zaplachtila. Pred ním bola dostatočne razantná a nakoniec si našla cestu za jeho chrbát. Tým pádom Česi vyhrávajú tento zápas, získavajú 2 body, ale chceli sme ukradnúť veľkému favoritovi aspoň bod. To sa nám dnes podarilo. Mohli sme mať 3, ale ďaká Bohu aj za ten jeden. Bude to mať stále tú trpkú príchuť, pretože v 58.